Čiže ahoj, ja som Tako, sa vás vítam u nového dielu. Dneska to bude informačné a som tu vonku tak na priestranstve. A prečo nevyšli videá? Ja sa ospravedlňujem, ale nevyšli videá preto, lebo mali sme nejakú poruchu s internetom, takže som aj nenatáčal. Až teraz budem natáčať. A preto sme aj nenatočili s Kostilcom ten 7 second challenge, neviem ako sa to volá. A dúfam, že to je dobré, ja sa budem takto pozerať. A cez šibačky, áno, natočíme diel, ako budeme spolu s Kostilcom šibať a budeme natáčať aj keď pôjdeme zo školy. Čiže toto bol taký informačný diel. A čo také, ešte by som bol veľmi rád, kebyže ste mi napísali, ako natáčať cez mobil, ale bez rútu. A ešte, aby to išlo na také mobily, ako je Samsung Galaxy S3 mini. A to je asi tak všetko. Tak prosím vás, napíšte mi do komentárov, ako natáčať cez mobil, ale bez rútu. A ja sa budem tešiť u nového videa. Jak ešte odo mňa nemáte odber, tak si ho dajte. A uvidíme sa niekde na budúce. Ahoj. Ahoj.